Hovoríš, ale on ťa nepočúva. Vysvetľuješ mu niečo, ale on ťa nechápe. Chceš otvárať ťažké rozhovory, ale on si postaví múr. Máš pocit, že si mu úplne ukradnutá. Ak je to takto v tom tvojom vzťahu, určite si pozri dnešné video, v ktorom ti ukážem ďalšieho zabijaka vzťahov, ktorý stojí za všetkými našimi hádkami, konfliktmi a nedorozumeniami. Na konci videa ti dám aj niekoľko tipov, ako môžeš túto situáciu v tom tvojom vzťahu zmeniť. Na začiatku vzťahu ste sa rozprávali dlhé hodiny a dnes chceš mu niečo povedať a on venuje pozornosť niečomu úplne inému. Alebo sotva dopovieš vetu a on si už ide do svoje. Možno mu povieš, že si mala ťažký deň a on ti povie tiež, že aj ja som mala ťažký deň a začne ti rozprávať ten svoj príbeh. A v tom momente vidíš, že už je preč, už je v tom svojom príbehu, už je to všetko o ňom. V takejto situácii vidíš, že on nerobí to, čo je dôležité pre vzťah. On totiž prestane počúvať. A práve naša neochota alebo neschopnosť počúvať je ďalším zabijakom vzťahov, a to nie len partnerských. Veľa ľudí si myslí, že počúva, ale v skutočnosti len počujú. A v tom je veľký rozdiel, pretože keď počuješ, tak vnímaš slova, vnímaš vety, vnímaš fakty. Je to ako keď počuješ správy v rádiu. Ale keď počúvaš, nevnímaš len slová, ale vnímaš aj emóciu, ktorá sa skrýva za týmito slovami. Snažíš sa vidieť tú danú vec, tú danú situáciu inými očami, a to z pohľadu partnera. Chceš a stávaš sa súčasťou toho jeho príbehu. Aké sú dôvody, že nepočúvame? Prvý dôvod je stereotyp a rutina. Keď sme s niekým vo vzťahu už dlhšiu dobu, tak sa už dobre poznáme. A práve to, že sa poznáme, tak v nás vyvoláva ten pocit, že už sa nemáme čo nové dozvedieť, že už poznáme jeho názory, už poznáme jeho presvedčenia, preto už nemusíme byť zvedaví a preto už ani nepočúvame poriadne, ale len tak jedným uchom dnu, druhým uchom von. Druhý dôvod je naše presvedčenie, že tá moja pravda je tá najdôležitejšia, že ten môj názor je ten jediný správny názor. V takomto prípade veľmi často toho partnera nenecháme ani dohovoriť, alebo ho necháme hovoriť, ale už ho poriadne nepočúvame, lebo tie jeho prvé slová spustia v nás práve tú reakciu, že už si v tej hlave premietame tú našu odpoveď. Ako budeme argumentovať, čo mu povieme, ako ho presvedčíme o tom, že on nemá pravdu a že tá pravda je na tej našej strane. A v tomto prípade absolútne už nejde o to, aby sme ho pochopili. Ani sa o to nesnažíme, ale my sa snažíme pretlačiť tú svoju vlastnú pravdu a prakticky týmto spôsobom vyhrať nad partnerom. Dôvod 3 je naša neschopnosť počúvať. Vedieť počúvať je totiž schopnosť. A tá si vyžaduje, aby sme sa dokázali úplne odosobniť. Čo to znamená? Musíme dať nabok naše presvedčenia, naše názory, naše skúsenosti, ale hlavne naše ego. A toto je naozaj veľmi náročné. Pretože v tej situácii, keď ten partner povie niečo, čo sa nám nepáči, s čím nesúhlasíme, tak on spúšťa v nás určité naše reakcie. A v tom momente my začneme už nálepkovať, aký on je. Napríklad je sebec. Alebo my si začneme tú vec, čo nám hovorí, vyhodnocovať cez naše filtre, cez filtre našich skúseností. A zároveň my sa pozeráme na tieto veci tými našimi očami, cez tie naše presvedčenia. Na základe toho potom si hovoríme, nemá význam sa s ním o tom baviť, pretože on aj tak si stále hovorí len to svoje, absolútne nemá pravdu. A toto naše nálepkovanie, toto naše posudzovanie toho druhého nás necháva uzamknutých práve v tých našich presvedčeniach. A tým pádom sa nedokážeme otvárať tomu druhému názoru. Čo robí naša neochota alebo neschopnosť počúvať so vzťahom? Predstav si, že každý váš rozhovor, v ktorom sa navzájom nepočúvate, je ako trhlinka na základe domu. Keď je tam jedna trhlinka, dve trhlinky, tak sa nič nedeje. Ale keď je stále viac, keď sú to stovky, tisícky, tak postupne to naruší statiku tohto domu. Podobne je to aj so vzťahom, pretože keď sa nepočúvate, tak sa prestávate chápať. Prestávate si rozumieť. V takomto prípade máte aj obaja pocit, že ja som nepochopený, ja som nevypočutý. A keď sa cítiš nevypočutá a nepochopená,
tak v tom momente sa začneš uzatvárať. Prestávaš zdieľať veci, ktoré sú pre teba dôležité. Začínaš sa od partnera odpájať, pretože si povieš, a na čo mu to mám hovoriť? On to aj tak nepochopí. On ma aj tak nebude počúvať. A toto potom vedie k tomu, že sa od seba skutočne vzdialujete. Pretože keď sa páry prestanú počúvať, tak začnú žiť vedľa seba, ale nie spolu. Žijú každý vo svojom svete. Každý žije s tou svojou pravdou. V takomto vzťahu sa deje ešte aj to, že sa prestávajú riešiť konflikty. Pretože pokiaľ si my nevieme porozumieť, tak nie je možné, aby sme niečo spoločne riešili. A my si nemôžeme porozumieť, keď sa nedokážeme vypočuť. V takomto vzťahu potom nastáva ticho. Ale nie je to liečivé ticho, ale naopak. To dusné ticho, to ťažké ticho, to trestajúce ticho. A zároveň sa môže stať to, že sa začneme neustále hádať o tých istých veciach. A to, že sa hádame, že kričíme, že každá strana kričí tú svoju pravdu, potom vedie k tomu, že aj tak sa nepočuje ani jedna strana, pretože v tom kriku tie naše pravdy zaniknú. Je to ako keby sme každý hovorili úplne iným jazykom. Dá sa niečo robiť v takejto situácii, keď zistíš, že v tom vašom vzťahu sa nedokážete počúvať? Je to potešujúca správa, že áno, dá, práve preto, že počúvanie je schopnosť. A schopnosť sa dá naučiť, len je potrebné ju praktizovať. Na začiatok je však potrebné, aby si sa rozhodla, že áno, ja to chcem zmeniť, ja chcem byť čo najlepšou poslucháčkou. A keď si sa rozhodla, tak je potrebné aplikovať nasledujúce kroky. Prvý krok je mať zámer, keď ideš do dôležitého rozhovoru s partnerom. Čo to znamená? V tomto prípade je potrebné, aby si sa rozhodla. Idem presvedčiť partnera o mojej pravde, o mojom pohľade na vec, alebo idem pochopiť partnerov pohľad na vec. Pretože toto sú úplne dve odlišné veci. Druhý dôležitý krok je odosobniť sa od svojich názorov, postojov, ale hlavne dať nabok to svoje ego. Toto vôbec nie je ľahké, pretože v tomto prípade ty sa musíš nastaviť tak, že ja momentálne budem skutočne len počúvať. Nebudem skákať do rečí, nebudem dávať nejaké svoje rady, nebudem hovoriť tomu partnerovi, že nemá pravdu. Nebudem sa snažiť pretláčať absolútne tie svoje názory. Neznamená to, že ty nemáš mať svoje názory. Ale v tomto prípade necháš hovoriť toho partnera. Necháš ho a vnímaš, pýtaš sa, si zvedavá a nechávaš mu skutočne priestor, aby ti odhalil, že prečo on vidí veci úplne ináč, z inej perspektívy. A potom je veľmi dôležité aj to, aby si sa ubezpečovala, že to, čo počuješ, tak si vysvetľuješ správne. Tu si treba uvedomiť, že každý z nás vníma tie veci, ktoré vidí, ktoré počuje cez tú svoju optiku, cez ten svoj filter. A práve preto je dobre utvrdzovať sa v tom, čo partner hovorí, že to chápeš správne. Takže treba zreplikovať to, čo on povedal, ako to ty vnímaš, čo si z toho zobrala a spýtať sa, chápem toto a toto, že si povedal tak a je to správne? Tak toto myslíš? Pretože práve takýmto zrkadlením ukazuješ partnerovi, že skutočne ho vidíš, že ho chceš pochopiť presne takého, aký je. Ako spoznať, čo si partnera naozaj pochopila správne? Na to je jeden veľmi jednoduchý spôsob. A to je presne to, že ty už nemáš chuť ho posudzovať, nálepkovať, kritizovať alebo nejako znevažovať tie jeho názory, jeho rozhodnutia alebo to, čo chce robiť. Lebo vidíš ten dôvod, prečo on takto veci vníma. Prečo on tie veci chce robiť iným spôsobom ako ty. A práve to pochopenie už vedie k tomu, že sa dokážete dohodnúť, nájsť to spoločné riešenie. Lebo v tomto prípade už nejde o to, aby ste si presadzovali každý ten svoj názor, ktorý je protichodný, ale ide o to, aby ste našli riešenie, ktoré je vyhovujúce pre váš vzťah.
Počúvanie si vyžaduje čas, počúvanie si vyžaduje energiu, ale hlavne to, aby sme dokázali dať nabok svoje ego. Ale výsledok, keď to zvládneme, je vzťah, kde sa cítime videní, kde sa cítime pochopení, kde môžeme otvárať aj ťažké témy, pretože vieme, že ten druhý tu je nielen fyzicky, ale je tu s nami prítomný naozaj. Ak chceš vedieť, ako byť vo vzťahu pochopená, tak si pozri aj nasledujúce video. Pokiaľ ešte nie si odberateľom tohto kanála, daj odber a ak si ešte nevidela jednotlivé časti seriálu Vzťah v ohrození, tak ich nájdeš tu. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň. Maj sa krásne. Ahoj.